Stručné dejiny Slovenska. Vitajte na našom kanáli. Dnes sa ponoríme do fascinujúcej histórie Slovenska, krajiny bohatej na kultúru a tradície, ktorá leží v srdci Európy. Staršia história. Začnime od začiatku. Územie dnešného Slovenska bolo osídlené už od paleolitu. Prvými známymi obyvateľmi boli rôzne keltské kmene, po ktorých nasledovali Rimania, ktorí zanechali v regióne svoju stopu. Stredovek. V ranom stredoveku prišli Slovania a upevnili svoju prítomnosť. V 9. storočí vznikla Veľkomoravská ríša, ktorá bola prvým politickým subjektom spájajúcim slovenský ľud. Maďarský vplyv. Po páde Veľkej Moravy sa Slovensko na vyše 1000 rokov stalo súčasťou Uhorského kráľovstva. Počas tejto doby sa v oblasti vyskytli rôzni zahraniční vládcovia a vplyvy. Československo. Po prvej svetovej vojne sa Slovensko zjednotilo s českými krajinami a v roku 1918 vytvorilo nový štát Československo. Bol to významný bod obratu, pretože oba národy mali za cieľ nastoliť skutočnejší zmysel pre národnú identitu. 2. Svojová a komunistická éra. Hostiteľ, medzivojnové obdobie však bolo búrlivé. Počas druhej svetovej vojny sa Slovensko stalo klientským štátom nacistického Nemecka. Po vojne sa krajina dostala pod sovietsky vplyv, nastolil sa komunistický režim, ktorý trval až do 80. rokov 20. storočia. Sametová revolúcia. Nežná revolúcia v roku 1989 znamenala kľúčový moment, keď bol režim pokojne zvrhnutý. To viedlo k zvýšenému tlaku na demokraciu a nezávislosť. Nezávislosť. 1. januára 1993 sa Slovensko po mierovom rozpade Československa stalo samostatným národom, čo je chvíľa, ktorú slovenskí občania oslavujú. Outro. Dnes je Slovensko prosperujúcou demokraciou a členom Európskej únie aj NATO. Jeho bohatá história naďalej formuje jeho živú kultúru. Ďakujeme, že